Dneska si zahráme aj s Dominom, aj s SK typkom. To je Nikolás. No tak s nejakým Nikolásom. Si zahráme Fortnite. Úprimne je to moje druhé video z Fortniteu, ale tak nič. Dúfam, že dneska to tak neposeriem ako v hentom videu. No tak to poseriem, keď tu typci majú pumpy a ja mám nička. Ok, tak 30 sekúnd si počkáme. Nikolás, ty kde si padol? Počkaj, kde on? Tam, kde je tento Arda Ja niečo označil. vidím. Niečo vidím. Tam. Niečo vidím. Tam je typek. Ok. Ja som v prvej sekunde, keď som dopadol, som normálne zabil drifta. Nice. Ja už mám zobrať tú lamu. Kamo, tam je tá šestka, ja tam musím ísť. Len aby si ju nevšimli, kamo, prosím. Ale tam sa typci s pumpami, to nedáš. Utekajú. Však ja mám pumpu. Oni boli len dvaja, Adam? Oni boli dvaja, no. Dobre. A tam po tebe strieľa typek. Idem po ňom. Po kom? A to je ten, ktorého som dal predtým. Nice. A mne to tak laguje. Tam Co tu máš, je typek. Domino? Obraň toho typka. Hej. Daj. Kamo, poď, let's go pumpa. Poďme. Ja idem za tebou, Adam, hej? Joj, Domci. Ale nie, ja idem preč sa to zaujímavé. Počkaj, mám ich zabiť? Kamo, tu pri mne je zase ten typek, chápeš? Ale jeden je slabý, jeden je silný. Ja To viem, je v pohode. bo tam je tá super hrdinka. Hej. Hej. Ja som ho videl, len som ho nechcel, vieš, strieľať, lebo aj tak by som skapal pri tom jednom. Áno. Dobre, ty! Domčo, hore. A čo si čakal, kamo? Ja Dobre. to mám už 2 roky. Troška z nich mu asi to, že aby nás ľudia troška aj počuli. Aha, Idem tým sa raz, nalútiť. To je hnusné. Ja už mám 5000 zlata. Oni nás nepočujú? Nie, ale aby počuli troška aj zvuky ze hry. Jaj. Z hry, ako tak, chápeš zvuky? OK. Teraz musíme dať win. No kámo, keď nedáme win, tak ja neviem, čo spravím, roztrieskam komp. A ne. Neviem, Videl či by také sa to video, urobilo, že ale- keď typci vyhrali, no tak oni išli roztrieskať, ale potom si uvedomili, koľko to stálo. Kámo, ty ma neblokuj. A ty sa mi tu netrep. Ty sa mi trepeš skôr. Počkaj, Domino. No. Urob toto. A postav sa, poď sem, kde som ja. No. Ale poď sem, kde som ja. No, A urob toto. Aj. Si čurák. Ja? Ale to, Kámo. Nie. A taký Neymar sa nám nepripojil. Lebo to je Denis. OK, kiknem ho. Hej? Dobre. Tu. Normálne Mercury, ne? Tu. Mercury 88. Hej. Ja som robil s tými dverami teraz, že tu. Ale kamo, nežojnuj sa na mňa. Denis. On sa Na strechu. zase joinol. Hej. Nie, nežojnul sa, on mi dal invite. OK, tak nech prestane. Vieš čo mi tu chýba v tomto? Na čo? Mythic Goldfish. Ježiš. Je tam typek? Hej, dvaja. Tu sú. No tak to boli lagy 360. OK. Poď na ňu, Niko. No je po nás. Kempy. Kým môžeš. Daj také
Neon jeden. Vytni to naspäť, kamo. Poviem vám také príslovie. No. Troška neslušnosti sa patrí. Ticho, ticho. Super. A kde sú tí typci? Však tu sú pri nás. Aha, tak to ma nezaujíma. Bo ja som ďaleko od vás. OK. Od nás, ty si od nás ďaleko? No ja som troška blízko. Oh! Oni. Let's go, mám snajperku a huntingu, idem ich zabiť. Počkaj chvíľu. Pekne, Dobre. Domino, pekne, pekne, pekne. Trafil som jednému, Craig ma. Mohol som troška na headu zamieriť, ale... Utekáme? Tam sú, tam sú. Nie. Kde? Môžeme utekať. Hej? Hej. Ideme? Oni zdrhajú. Typci, ale... Dobre, dal som jeden crack. Hej? Som nečakal. Na to, že mám jedno hapko, to je dosť dobre, nie? Kamo? Jau! Skúsim ma... Au! Ale rýchlo, poď po ňom. Po ňom. Mám sa rebootnúť? Hej. Počkaj, idem do skríše. Škoda, že sa nemôže buildiť keksik noknutý. OK, Rebootujem sa. to je tak nič. Toto si zoberiem. OK, typek ma zabil. Stávaj sa úplne! Joj. A 11. miesto na prvú hru je dobré. Dobre, ja idem asi poslednú hru. Neviem. OK. A posledné dve mám ešte 10 minút. OK, tak poď. Bolo, tak to Teraz bolo, musíme ale... zavariť. Ja idem do lobička. A ja som. Za chvíľu mám celého megalodona hotového. Super. Za chvíľu máš celú stage s megalodonom hotovú. OK. Pozerám YouTube 2DX Piperov, ty vole, ide 360. Kto? YouTube 2DX. Toto je. Ty nepoznáš YouTube 2DX, to je kamo zločin. Koho? YouTube 2DX, to je zločin, kamo, keď ho nepoznáš. Teraz som cringe. No. Kamo, ukážem ti dačo. Pozri sa toto. Anywhere. Oh. To akože, kamo, ja ti tleskam. Ja keď... To je toto. Build your team of 3. Belly go! Nikolas, daj ready. A ja kúkaj na môj flex. No teraz si flexil, ty teraz pozeraj na mňa. OK, super. Idem ti zaflexiť, ja. Toto bol môj prvý emote, hej? Čo som si našporil z Battle Passu. Kúkaj, tu ti ukážem ja toto. A pozri, jak ja flexím. Flex. Kamo, super. Kamo, to ti daroval buga, či čo? Ale Nikolás! Čo mi daroval buga? Kikni Nikolása. Prečo? Lebo nedáva ready. OK, tak dáme. A nerozpráva. OK, to znamená, že budeme musieť spraviť tú krásnu vec. Ahoj! Yes. Dobre, posledná hra, kamo, alebo poslednú dve. To je jedno. Pa. Hej ľudia, ak hráte Nus Bravo, dajte like. Ja tam mám 29 rang na tohto, na Dynamajka. Úprimne nebolo to ľahké. Dajte mi invite, môj kód, hej. Veľké R, no všetko veľké, R, Q, 2, C, Q, L, J, P, C.
To je tvoj... Moje meno je také isté ako na Bravo Starse. Teda na Fortnite. Áno. Domčerská má meno na všetkých hrách. Ako máš výbakov? Ja? No. No tak ja mám 100 vybakov, to je veľa. Aha, hej, a ja mám. To si môžem kúpiť aj celý, ten, ako sa volá, sirop. Aha. Dokonca aj Ariana Grande na to postačí. Niekam o tom mi nespomínaj. Počkaj, a má tu Ariana Grande svoj dance? Ten s koníkom, či s tým? S kým? Nemá! Chápeš? To je super. Space Farm, Ariana Grande. Aliana. Vieš, jak sa povie po... zo slovenčiny veľký pavúk do španielčiny, či skadiaľ sa to? No jak? Ariana Grande. Super. Veľký pavúk. Big. Kamo to až kde si dohodil, kamo, Michael Jordan. Ale čo? Ty si ho dohodil tak ďaleko, že až... OK. Uj, kamo. A síce ja nemám rady. A všetci nemajú rady. Aha. Piu, piu, piu. Huľ. A pinch link. Daj red, prosím ťa. OK. Aby sa ľudia dožili ďalšej hry, tak hej. Idem sa pozrieť, koľko za video už má toto. Oh. Tak daj mi follow. I? Aj keď na YouTube. Oh, hej, idem k tebe. Tak chod na Xixo Roblox 1, 2, 3. Sixto Robot 1, 2, 3? Nie, Xixo Roblox. Aha. 1, 2, 3. Už ideme? Neviem, ale dúfam. Ale ja tam ešte úprimne nie som. Počkaj, čo? Sixto Roblox 1, 2, 3. Hej, ale je bez medzier. Bez medzier. Á, ty máš taký marshmallowík? Hej, ja mám taký marshmallowík opakáci. Dobre, mám ťa. OK. Takisto ľudia, čo... Ty máš 8 odberateľov. Ľudia, čo ho pozerajú, dajte mu follow. Jak ja. No alebo odber. Subscribe, like. Hej. To si budem pozerať. Prvé video z Blade Ballu. To snáď poznáš, nie na Robloxe. Hej, XD. XD to sú také videá, ktoré nemajú význam. Proste také bezvýznamné videá. Videá naživo. Točil si stream? Hej. Hej, vieš, jak sa volá ten stream? Prvé Fortnite video na mojom kanále, kam. A toto... Dobre, už sme tu. Jak sa... neviem, jak pomenujem toto video. A si tam vyhral vôbec? Nie, bol som asi 20. Aha. Alebo 40. A hral si sklady? Nie, ja som hral sola. No tak ty si super. Si mohol dať squad feel, aby si to vyhral. 20 deleno 4 rovná sa 5, takže by ste skončili 5. 5. OK. Dobre, idem editovať na komp. Teraz idem editovať na kompe. My nemáme squady feely. Dávaj do lobby. Nie, my máme vlastne my sme mali squady. No. My sme mali squady bez teammateov. My sme mali squady, no feely. Super. Ja viem, že som super. Feely. Aha, síce, hej, ty máš korunku. No poď do lobby, kamo. A daj feely. Veď idem.